od mej milej. Budu ťa pít, co budu žít. Večer, milé dámy, páni, milí hostia. Dovolte, aby som v mene starostu za všetkých záhradkárov a vinárov tu v Golianove, aby som vás privítal na dnešnej verejnej degustácii. Želám vám pekný zážitok, veľmi chutné vína a dobrý dojem z celého podujatia. Poprosím pána inžiniera Majerčíka, aby sa ujal slova a vykonal hodnotenie predošlej degustácie. Príjemný dobrý podvečer. Som rád, že sme sa tak v hojnom počte stretli pre nás už na 18. ročníku degustácie vín v Golianove. Tento 18. ročník je niečo ako dosiahnutie prahu dospelosti. Väčšinou ľudia v 18 rokoch absolvujú maturitu a tento rok sa dá povedať, že bol pre nás tiež takou zaťažkávacou skúškou. Každý z vás zrejme vie, aké ťažké to bolo v tom vinohrade a takisto aj v našich vinohradoch boli problémy s úrodou. Ešte pred týždňom som dostal telefonát, že sa uvažuje o definitívnom zrušení tohto ročnej degustácie. Našťastie táto čierna chvíľka trvala zhruba 10 minút. Napriek tomu odhad bol, že bude maximálne 50 vzoriek. V piatok večer sme sa vrátili každý z iného kúta Slovenska a v sobotu sme spočítali vzorky. Počítadlo sa zastavilo na čísle 142. Z toho bolo 101 vzoriek bieleho a 41 vzoriek červeného vína. Musím povedať, že tohto roku zapracovala veľmi účinne vinárska diplomacia. Z tých 142 vzoriek iba 18 vzoriek je z Golianova. Nechcem tým povedať, že Golianovčani sú žgrlaví, alebo ako to už nazvať, ale pravda je taká, že tohto roku vín bolo veľmi málo. Preto sme veľmi vďační všetkým, ktorí aj z veľkej diaľky poskytli to, čo sa im urodilo a potešia tým aj vaše chuťové poháry. Ešte raz, to, že ste nám poskytli tie vzorky, poukazuje na to, že už máme kontakty. Za tých 18 rokov sa nám už podarilo etablovať na poli regionálnych ochutnávok. Na druhej strane je to pre nás veľký záväzok. Tak ako ste poskytli vy nám vzorky, cítime morálnu povinnosť odplatiť vám to rovnakým dielom. Pestovateľom je Dušan Marcinko. Poprosím ho, aby si prevzal cenu šampióna výstavy. Táto cena je udelená za vzorku vína Rulánske modré, ročník 2009, a získala bodové hodnotenie 93 bodov. Domáce biele víno. V tomto roku ho obdržal pán Luboš, takže poprosím ho prevzatie ceny. Táto cena je 1 bodov. Prevezme pán Jozef Hrebíček. Nech sa páči.
cena bola udelená za vzorku vína André, ročník 2010. Tradičná výmena. Skleničko ty skleněná, skleněná. Ej, dobré vínko z tebia. Pozdrav pambu sklenára, sklenára. Ej, který robil tebia. Skleničko ty skleněná, skleněná. Ej, sklenko tu farová, kdo sa tebia přidrží, přidrží. Ej, grajca